A my by sme mali vo svojom srdci takto plesať. Keď máme ťažkosti, keď nám niekto povie, ty opica, hej, tak sa neurazím na tom a hovorím, Páne, ako dobre, že nie som opica, že si ma stvoril ako človeka. A budem plesať a radovať a skákať. Ty musíš všetky zlé emócie pretransformovať do radosti, lebo hrešíš ináč proti svojmu telu. Ak tieto veci nie sú odstránené z našho kresťanského života, tak sami sebe si kopeme hrob. Bratia a sestry, proste človek, ktorý sa neraduje, ale ktorý stále trúchli a smúti, lebo to a to nie je podľa jeho predstav a ani podľa Božích predstav, on si to takto, viete, tak napravo, to sa Pánu nelúbi a preto som veľmi smutná a veľmi som smutný.